každý rok budeme žiadať, aby sme na odstraňovanie regionálnych rozdielov a investície do našich miest a obcí, investície do občanov tejto krajiny vyčlenili 1% hrubého domáceho produktu nad úroveň konsolidácie. To znamená viac ako 1 miliardu eur každý jeden rok zo štátneho rozpočtu na investície do všetkého, čo som spomínal. Dobudovať vodovody, kanalizácie, dokončiť všetky opravy 2., 3. triedy ciest, 1. triedy, zachraňovať padajúce mosty, dobudovať ešte mobilný signál a internet tam, kde ešte stále na Slovensku nie je, dobudovať športoviská, poopravovať kultúrne ustanovizne, opraviť a vybudovať nemocnice, minimálne 3 špičkové postaviť a všetky ostatné zrekonštruovať. A takto by som mohol menovať jedno za druhým. Každý rok, ak vyčleníme 1% HDP, tak za jedno volebné obdobie to môžu byť 4,8 miliardy eur, skoro 5 miliard, ktoré okrem eurofondov a plánu obnovy pôjdu priamo do našich miest a obcí, pretože naši občania v každom kúte Slovenska si takýto prístup vlády zaslúžia.